Saxofón, ja, vítajte pri ďalšom parte nášho spolkového nájazdu na s2.sfgame.sk. Moje meno je Majdo a poďme sa kuchnúť, ako sme si poradili s týmto pozemkom. Ako som vravel už v audiovlogu, toto pozemie už bude 5. alebo 3. 4. bohužiaľ som nenatáčal, alebo som bol na tom lyžiarskom, ktorý som si užil, takže ja to neľutujem, možno vy hej. Inak chcem sa spýtať ešte vás, ktorí možno viac poznáte to SF ako ja, tak aby ste povedali, čo si myslíte, či dáme aj 6. pozemko. Podľa mňa nie, no rozhodnite to vy v komentároch, takže poďme na to. Ja tam hodím asi timelapse, alebo tam budú strihy, ešte uvidíme. Takže, ale skôr tam asi hodím ten timelapse, takže si to pekne necháme asi všetko a bude tam timelapse. Opakujem sa ako sprostý, no spolok. No šticky ide. We'll be right back.
started from the bottom, now we... No, sme späť, ako vidíte, pekne sme tu pochodili, ešte nám zostali raz, dva, tri, štyri, päť aj s Kingom 6 hráčov, takže podľa mňa to 6 nedáme, skúste napísať do komentov ako a čo, možno sa do toho viac vyznáte a aby ste mali priebežnú predstavu, aké sú to levely, tak stovky sú iba posledné dva, ja na 5, 4, 5, čiže ja a Bambi 7, kamarát. No, takže beštiálny sopliak spadol. Celé mesto nechali, ja tam hodím určite timelapse a nejakú hudbičku, ak nájdem nejakú peknú, čo by sa mi tam hodila. A tak vidíte, že takto už dačo písal, bol to dosť ťažké, je možno áno, ale ja chcem skúsiť aj na 6. Ja peniaz dám, čiže skvelé. Bambi. 124 a nájde 101 a ostatní myslíme, že nie sú ani 90, nikto nie. Škoda. Takže... Pokorili veľké O, tak nemám rád, keď sa pomýlim, pokorili sme, ty koko, sme to. Tak môžete sa tešiť na nový pár Disney, ktorý natočím, neviem kedy. A dáme si arénku, ľuby 16, úroveň 100, ktorú sme dali. A na podzemkom nemôžeme ísť. No. Takže ak sa vám video páčilo, zanechajte like, ak nie, tak dislike a napíšte, čo by som mohol zlepšiť, alebo čo sa vám na tom videu nepáčilo. A ak si nechcete nechať už ďalšie spolkové nájazdy, alebo videá z iných sérií, tak odber. Ďakujem za zhliadnutie a čaute.